Ahojte, vítam vás na mojom kanále. Dnes vám chcem povedať niečo o tom, čo je vlastne najlepšia investícia v živote. Viete, čo to je? Najlepšia investícia je investícia do seba a do svojho vzdelania. Takže pokiaľ ste ešte nezačali a nemáte ten návyk, tak si zvyknite a naučte sa to, že neustále a celoživotné vzdelávanie je to, čo z vás urobí múdrych, schopných ľudí a vďaka tomu môžete byť bohatý, skúsený, vyrovnaný človek, ktorý bude aplikovať aj to, čo sa naučil. Čiže nie len pasívne konzumovať, ale budete to vzdelanie a tie poznatky aplikovať. O to tam ide. Že vlastne budete investovať do seba, investovať ten čas, energiu na to, aby ste nielen nasávali tie vedomosti, ale aby ste ich použili, aby ste ich vyskúšali vo svojom živote. Takže nebojte sa študovať, nebojte sa čítať knihy, zaplatiť si možno nejaké tie kurzy, ktoré vás niečo naučia, ale len v tých organizáciách, ktoré za to stoja. Dávajte si pozor na to, aby ste neplatili niekoho, kto za to nestojí. Dávajte si pozor na svoje peniaze, na svoj čas, pretože čas je vzácny, čas je drahý a snažte sa ho využívať rozumne, vzdelávať sa neustále, čítať knihy, založiť si aj čitateľský denník, alebo aj knihu, teda zošit na tému, ktorá vás zaujíma. To znamená každý jeden zošit na každú jednu tému, ktorá vás bude baviť. Je to veľmi dobrá vec, aby ste sa potom nestratili vo svojich poznámkach, vo svojich papieroch, vo všetkom tom chaose. Takže držím vám palce, nezabudnite čítať, vzdelávať sa každý jeden deň. Ahojte.